Dobrý deň, milí súťažiaci. Týmto vás chcem privítať pri sledovaní vyhodnotenia našej súťaže Farebný svet mašiel. Túto súťaž sme vyhlásili v septembri pri príležitosti z tého výročia úmrtia nášho slovenského spisovateľského velikána Pavla Orsaka Hviezdoslava. Súťaž bola ukončená na konci decembra a prišlo nám do nej množstvo krásnych a skutočne originálnych diel. Bolo náročné z nich vybrať tie najlepšie, ale nejako sme sa s touto úlohou popasovali a teraz nám dovolte, aby sme vám predstavili jej víťazov. Takže na treťom mieste sa umiestnila Zojka Fialková. Týmto jej gratulujeme. Na druhom mieste sa umiestnila Matilda Mokrá. Takisto jej gratulujeme. No a prvé miesto získava Olivia Petráš. Tiež jej srdečne gratulujeme. Do súťaže sa nám zapojili aj školské kolektívy. No a medzi školskými kolektívmi sme sa rozhodli vybrať víťaza a to sú žiaci 9. ročníka základnej školy na ulici Energetikov. Takisto im srdečne gratulujeme a víťazov budeme kontaktovať ohľadom prevziatia cien. Ešte raz mi dovolte, aby som všetkým zúčastneným poďakovala za množstvo výtvarných prác, ktoré nám poslali a prajem vám všetkým, aby ste mali naďalej takého kreatívneho ducha ako doteraz. Gratulujeme!